We're in their sights. Zdravím vás gamery, vítajte vo 8. epizóde XCOM 2 našeho partizanského hnutia voči Adventu. A naposledy sme zachránili Prejtela Moxa, robíme tu nejaké stavby, konečne už máme nejaké budovy, ale musíme ísť na partizanskú operáciu, čo to máme. Získaj predmet z vozidla Adventu, obťažnosť lehká, získame vedca a zabraníme tejto temnej udalosti. A môže sa tu objaviť tá nočný kráľovna. Nemáme nič iné, musíme na toto ísť, pretože ak tam nepôjdeme, tak to môže byť problémy. Prečo nie? Musíme trénovať našich vojakov. Dobre, môžeme ju zliť piati. Koho si vezmeme? Dobre, začneme stať auto. Dobre. Takže, Jane je unavená, aj keď to nie je príliš vidieť. To znamená, že to nebude dlho trvať, aby sa zotavila. Pardon, aby sa zotavila. Ešte neviem od Ferryho, či chce byť ten ranger. Ale to je aj preto, že ja natáčam tieto epizódy tesne po sebe, aby som mal dopredu. Dobre, zoberieme určite tých, čo nie sú unavení. Takže pôjde určite Ranger, to nebudete teda upravovať zatiaľ. Pôjde Wolf. Pôjde... Nie, ty si viac unavený ešte. Pôjde Prejtel. A myslím si, že mali by zatiaľ nováčikovia, kým sú to relatívne ľahké misie. Otázka teraz, potrebujeme lekárničku. Aha. Potrebujeme lekárničku, potrebujeme na to makať na všetkom. Ale nechcem tu jednu lekárničku brať. Koľko máme tých zásob? Aha. Dobre, lekárnička sa vždy hodí na Novesta. Né. Viete čo, do zásoby to vždy urobíme. Né. OK, to nepotrebujeme počúvať. Kde sme to boli? Potvrdiť. Tým už by mal byť zvolený. Ja aj my nemáme vlastne žiadneho útočníka. Kto bude liečiť? Kto bude... Viete čo? To si vezme na starosti nováčik. Vešak. Upraviť... Nie, výzbroj. Ale si musím privykať. Tak... Počkaj, to mi napadlo, tebe nemôžem dať radšej nejakú tú zbraň. No. Akože, je to iba trošku lepšie mierenie. A vezmi si. Máme nejakú starú výzbroj, potrebujeme. Nováček Stone Ghost Strike. Tyjo. No ten vyzerá. Dobre, osel? O, Petro osel. To je tiež pekné. Dobre, ty máš aj nejakú brokovnicu zo starého sveta? Tak si vezmi, to sa im páči. Dobre, máme teda lekárničku. Ide s nami Prejtel Mox a hodilo by sa ešte niekomu zveriť ten flashbang. Ten sa tiež hodí často. Flashbang. A máme iba jednu tú útočnú pušku. Dobre, poďte takto. Konečne 5-členné družstvo. To sme trošku rozšírili. Prejtel má pekný pláštik. A naša druhá partizanská operácia, ak sa nemýlim, že? Lebo nerátame tutoriálovú. OK. Zatopený ježáb, že sa to volá. Remote reconnaissance has picked up a weak Advent signal, slowly moving through this area. We think it's one of their data vaults being transported by a truck. The target is vulnerable, and as far as we can tell, the data may be tied to the alien operation we recently detected. Take out any hostile forces protecting the vehicle. Secure the AO and recover the assets. No jak povieš, Bradforde. Aha. Ešte to mám. Ja zaistiť, dobre. Aj. Malá obec číslo 19, to tam bolo. No poďte kľúci a holky. Menace 1-5. We've got a bead on the Advent data vault near your position. Be advised, self-detonating charges are in place at the target. Move to disarm and extract the package before its contents are destroyed. Ajaj. Takže máme 7 ťahov na to, dobre. Vidíš nejakých vojakov? Dobre, Prejtel, urob to takto. Dostaneme sa na strechu. Dobre. mne, dostaneme sa ešte hore. Poď ty teda sem, Wolfe. Dobre, radšej dostaňte v kryte. Musíme využiť to, čo máme. Ó, poď sem. Dobrý pohyb. Ó, dobre. Poďte, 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 kľúci. Musíme... It would seem Advent has begun deploying their so-called priests into combat. Their implants provide significant enhancements to whatever latent psionic energy they may have once possessed. Okay. Premýšľam, ako to na nich ukuchtiť. Akože Prejtel môže byť tu. Dobre, vidíš ich. Nebolo by možno... Keďže sme priamo pri tom, viete, nebolo by možno od veci začať s tým útokom. Ale nejak to dobre pripravíme. Dobre. Poď zatiaľ sem, takto. Ty poď sem. A... Ty by si mohol ísť zatiaľ sem, hej. Kto je vlastne náš hacker? Wolf, že? Ten môže nadiaľ... Dobre, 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 kam idete? Dobre... Nebolo... Nie je to od veci. Tu neviem, či ma neodhalia. To by som najradšej preskúmal. Ó. Môžeš hackovať, tak ukáž. Ukáž, čo môžeš vyhekovať. Dobra, odvetný efekt. Po kodekovaní selže... budú informovať o mojej pozícii. Príliš sa to hekovanie neoplatí. Nie je to také výhodné. Dobre, môžeme to urobiť takto. Nech ich vidíš. Á, dobre. Dobre, že som sa nehýbal, lebo tu by nás odhalili. Wolfe... My sa musíme dostať tomu nákladiaku, žiaľ. Dobre, ty poď dole. Á, náš plagátik. Ak by sa teoreticky vrátili, tak by to nemuselo byť od veci. Dobre, ty poď sem. Nech sa ťa dostaneme k tomu nákladiaku. To musíme riešiť teraz najprv. Dobre, oni pokračujú. Teda tu niekde zastavili, že? Tyri ťahy. No, teraz ich zase nevidíme. Takže nevieme, pokiaľ oni majú dohľad. Poď sem. Oh-oh. Dobre. Drúfneme si, že pôjdeš ešte sem. Okej, to je von čo. To bude veselé. Počkať, ale ak ťa posuniem... Sem. Hej, hej, hej. Dobre. Okej. Tí by mohli vypadnúť. Menace 1-5, the clock is ticking. That detonator isn't going to wait. Get to the vault and disarm it before we run out of time. To sa ti povie. No už dobrá, teraz je otázočka. Rozbehneme to tak, že budeme mať celý ťah ešte, alebo... Dáme všetkým hliadky. Dobre, sem nemôžeme ísť, sem... Kto má najlepšiu šancu? Dobre. Alebo počkať. Ak pôjdeme sem, tak títo nás neuvidia, že? Urobíme to takto. Poďme na to takto. 60, dobre. Hliadka. Hliadka. 100% šanca. Á, nie. Týchto nás uvidia, no. Ale sme krytí, takže je to v poriadku. Neviem čo ale s tebou. Dáme ti radšej krytie, ak by tam náhodou zabehli. Okej, alebo vystrelíme na tohto, aby sme sa zbavili aspoň vojaka Adventu. To je ono. Poďme na to. Hej, hej, hej. O jedného vojaka menej, to je dôležité. A teraz je otázne, čo sa stane. Aká vôľa Božia, alebo ako to pomenujeme. Dobré. OK. Yes! Dobre, ale... O! Škoda! Aj. Omračený? No to je tiež trošku smola. Dobre, čo robíš? OK, len zombík. Len. Už nie je omračený. OK. Kto má tú lekárničku ozaj? Jasné, že ty máš tú lekárničku. Dobre, ty poď sem, nech si v plnom ukryte. Musíme sa zbaviť tohto. Títo by museli... Okej. Bojím sa ho nechať tu. To je ten môj problém. Poď sem. A ty by si mal postupne začať ísť sem, že? Počkaj, toto je zombík. Dobre, už som sa zlákol. Ty poď sem, vyliečiš mi ho. Máme len jednu lekárničku, takže máme s tým aj tak problémy. Dobre. Uvidí... Ako tu? Dobre. Poď sem. Poď sem. To hackuješ tú vežičku, že? Keľu. Ja ťa musím dostať až sem. Náhledci. Oho. Dobre. Ty budeš strieľať určite sem. Ten nech je dole. Ten sa mi nepáčil. Teraz človek dúma, čo má spraviť. Lebo my sa potrebujeme dostať sem v rámci tohto ťahu. Sem. Čo, koľko robí toto? Spravedlnosť. Aj. Tu sú títo prevíti. Okej. Zbav nás tohto. No nezbavíš nás, áno, čo už narobím. Dobre, Sectoid ide niekam. Čo budeš robiť, Sectoide? Ó, ne. Jo. Odolal tomu. Zombík, zombík! Ne! Výborne. Prečo? Dobre, dobre. Ja rozumiem. O, môžeš otvoriť. Dobre. OK, nabehni tam. Musíme ťa riskovať. Hehehe. Menace 1-5, this is Avenger. We have positive confirmation of target package. Move to acquire. OK, vy dvaja sa niekam musíte pohnúť. To je nehorázne super. Toto nám neukončí ťah, takže môžeme riešiť ďalšie veci. Poď. Vojak, získa trvalý bonus k hackovaniu od hodnotu 20, to by bolo super. Ale toto je dobré. No, vyskúšame toto. Poď! Ani toto by sme nemali. Takže nevadí. Aspoň sme neškodili detonátor. Dobre. No, stále by si mal mať ťah. Stále. OK, plus 3 hacking, to je mod. Počkať. On nemá ťah. Veď mal mať ťah? To je blbosť. OK, čo spravíme? Ak sa zbavíme tamtoho prevíta, tak by sme mali mať... Ak by ten zombík mali spreč, že? Nie, to je tento, že? Á, dobre, tento to urobil. Zombík teda preč. 51. Ja si myslím, že by bolo rozumné urobiť toto. Nech mu dáme preč ten úkryt. Dobre. Teraz musíme nejako sa tohto zbaviť. Ten je náš najväčší problém. Ó. Tak ukáž. Výborne. Dobre. Seržant. Čo máme? Oslepujúci granát. Hej. Tu nikoho neuvidíš. No môžeme hodiť ten granát, aby nemohol psionizovať. Vieš čo, poď sem. Trošku zatlačíme do kúta. Alebo on trošku nás. OK. Zombík je v poriadku. Čo sa tu deje? Prečo budeš spálený? No, budeš horieť. OK, tak sa prikrč, nech mi tu nehoríš. Akože ja mám najobľúbenejšie riešenie. Takéto. Na sektoidov. Preto mám rád rangerov. A je po ňom. A sme hotoví aj. Sme aj hotoví. Ohoj. Hostiles are down and the area is secure. Status confirmed. Mission accomplished. OK, ale máme zraneného vojaka. S tým nič nenarobíme, žiaľ. Advent officials revealed today's maneuver by local peacekeepers was a planned exercise. Citizens should not be alarmed. All weapon fire and wounds were simulated to better train Advent forces. Neviem, či ste rozumeli, ale Advent vyhlásil, že toto všetko bolo plánované cvičenie na tejto obci. Takže snažia sa všetko ututlať, že sme im tam nakopali zadky. Jaj. Konečne doma zase. Jaj. Náš Avenger. No, ale jeden... Dobre. Jeden. Rangerka. Ďalšia. Ach jaj. Commander, each of our soldiers is rated based on their understanding of our tactics and capabilities. Something we refer to as combat intelligence. Because of their unique experiences in the field, our faction soldiers from the Resistance will gain access to new abilities based on this combat intelligence. Wow, vo svojom ťahu získa jednu akciu naviac. Alebo hodenie granátu neznamená ukončenie ťahu. Uhuhuj. Akože obidve sú super. A dokonca tretia schopnosť smrť škulek, kebyže môžeme na to mať body. Akože obidve sú dobré, no toto sa aktivuje pouze jednou za misi. Takže toto je viac trvalé, to mi dajte. OK, a vy dvaja získavate nejakú triedu, že? Nie, bažancov, ty si na žeker, pardon. No a teraz otázka je, či chcem, aby si bol aj na liečenie, alebo hlavne bojový špecialista. Lebo bojový protokol sa hodí. A je to sem, budeš ten bojový. A ty si odstreľovač. OK. Prečo nie? Aj, čo sme získali? Vylepšená hlaveň. Keď aj minieme, tak 2 body poškodenia. To je super. 5% šanca, že strel nebude ako akčný bod. Joj, to keby sa podarí. To je super. Máme tu nejaké telička. Aj, ďakujem. Dostali sme ďalšieho vedca, čo by sa hodilo asi na tie magnetické zbrane, že? Toto kým všetko, kým sa postaví. Otázne je, čo ešte teraz zrobíme, akože... Splnili sme toto, čo je fajn, len... Čierny trh, ojojojojoj. No ten by sa hodil, lenže... A už je to tu, už máme príliš veľa vecí, ktoré môžeme robiť. Ale nehovor, som rád, že som ťa potešil. Čierny trh, tam môžeme kupovať samé dobré veci. Ale ne. Central, commander. Yes, I find the process to be far less disconcerting when the subject has already expired. The results, however, it's best you see for yourself. My autopsy of the Advent captain has confirmed the existence of an implant similar in design to the unit I extracted from the commander. But there are differences. What kind of differences? The data you see is being pulled directly from this Advent captain's implant. The sequence here is essentially you, Commander, or at least the tactical information they were processing through your mind. As you can see, the data is nearly identical. They were using you against us. Yes, however, the Advent data shows signs of decay. Removing the Commander from their network has likely caused significant damage. Network? Yes. What we're seeing here is a psionic network. These implants are capable of receiving and transmitting information, a great deal of information, somehow encoded in a stream of psionic energy. My working theory? Advent uses this network to augment the tactical readiness of its troops, as well as disseminate orders from its central command. Observe. Even in the subject's diminished condition, the implant continues to have an effect. A truly astonishing achievement. Or a weakness. Potentially. But I need direct access to their network to know for sure. I'm guessing that won't be easy. We'd need an active link. And that would mean hacking a live Advent office. Aye, Doc. Like I said, not easy. Still, it's the best lead we've got. Your call, Commander. No, pamätáte si zajímanie tých vojakov v jednotke? No toto je niečo podobné. Neurálny klešte. OK, potrebujeme postaviť skúšebnú. I've updated our objectives based on the latest information. The Advent captain seems to provide a means of stabilizing the link between the local subordinates and the Advent network tower itself. Že v podstate využívali veliteľa a jeho taktický genius, ktorý neviem, kde sa vo mne nabral, ale dobre, aby pripravovali svojich vojakov, že nemusia... OK. Počkaj, okamžite. A keď sú okamžite, tak ich dávajte sem, nech to vyriešime. Mám milujem toto, keď sa stane, že je to okamžite. Though I was never witness to one myself, countless observers attest to the existence of a much smaller, less intimidating variant of the Sectoid that took part in the original invasion. In the time since, this new being, the product of clear genetic manipulation, is now a familiar face to our forces operating in the field. No. To bola radosť, čo? Rapid physical evolution over the past 20 years is a testament to both the aliens' mastery of genetic engineering and their pursuit of advancement, regardless of the risks. No, kedysi boli sektoidici takí krásni. A teraz sú oveľa horší. Takže môžeme získať štít mysli. Mocný artefakt, ktorý poskytuje kompletnú imunitu voči negatívnym účinku myslí, včetne paniky no do určitej miery by sa to hodilo, že? A ešte tam bolo, že môžeme robiť psionikov, ale nemáme ešte na to predmety. A ešte kopínik Adventu, poďme na to. Was apparently outfitted with the intention of serving as a civilian peacekeeping unit within the city centers. Although they are equipped with weapons capable of administering non-lethal blows, recent reports indicate an increasingly aggressive stance taken by these units. Chudák, ako sa v nich musí vrtať. Although Advent clearly intended for these units to be their means of dealing with any unruly civilians within the city centers, it seems they have come to rely on more brutal means of pacification in the time since. No sú to v podstate takí rangeri u nepriateľa, že môžu k vám až dobehnúť a ešte vás seknúť, čo je. Preto sa ich treba zbavovať. Energomeč a ionický trhač. To je teda zbraň pre Prejtela, Moxa alebo ďalších skirmisherov alebo odpadlíkov. Energomeč, vylepšenie pre našich rangerov. Koľko to vlastne stojí? OK, priradím výskum. 14 dní, stále podľa mňa príliš. Vojak Adventu, dešifrovanie, dajme pitvu. Knowing that my past surgical experience is limited, I am sure the crew appreciates that I hone my skills on fallen Advent forces before triaging our own wounded. To the uninitiated, the common Advent trooper is seemingly human. The aliens have disguised its most glaring divergence from the human form with a carefully designed helmet. Snažia sa to zakryť, no. Inžinierstvo. OK. Taká zmena ozaj oproti jednotke je, že tieto upgrady nemusíte vyrábať jednotlivo, ale urobí sa to ako je pre každého vojaka, čo to používa. Takže všetci rangeri budú mať energomeč, všetci odpadlíci budú mať tento lepší trhač, čo je parádička a hodí sa to. A vidím, že máme malo zásob. Aj máme toho málo, aj toto by sa hodilo. Jednotel sektoida, no to je ten problém s tými telami. Ale nejakých pár mať, prečo nie? Toto by sa hodilo, lebo to môže robiť aj, môže to aj omračovať už. Dobre. Nie. Adventie burgery. OK. Dobre, máme teda tréning dokončený. Jasné, teraz sa mi to až potvrdilo. Máme kruh odboja, konečne. To je teda také centrálne plánovanie tajných operácií. Čo sa mi páči, taká veliteľská miestnosť, kde sa so všetkými bavíme. The factions you have contacted are well equipped to track down the Chosen. Their knowledge will be invaluable in helping XCOM locate and eliminate these threats. Okej, także w podstawie możemy teraz zadawać te nowe misje. Our soldiers could potentially be attacked or taken captive while in the field, so it's not as easy a decision as it may seem. We might take the Elders by surprise if we switch up our tactics. Maybe we should try something new. Że budu zranieni. Już to zaczyna, no. Nawazat pouto. To by też nie było odwecji. Len to musicie zwojić ku komu. Nie wiem, czasami z to kto teraz najwiac oplatí, jakože možno hľadať vražetkyňu, že to trošku pokročíme s tým. Potrebujeme ale seržanta, máme len dvoch. No a práve ten by sa hodil na hackovanie sem, že? Takže v podstate našich dvoch najlepších, viete čo? Poďte tam, ty získaš kvílik z ďalšej možnosti hackovania, to sa mi páči. Poďme trošku toto robiť. Ale ticho ty, lebo ťa vyhodím z odpoja. Okay. Commander, we have a priority message coming through. It looks like an encoded signal from the resistance. Patching it through to your quarters now. Ne. Hello, Commander. It would seem your recent activities have gotten Advent's attention. Our unwelcome guests are on the move. Advent has been diverting considerable resources and personnel to covert facilities across the globe. The exact details of these operations are highly classified. However, they do have one thing in common, a single word that appears in all their files: Avatar. I believe the black site we had previously uncovered to be but a part of this Avatar project. Based on what we have uncovered so far, its true scope is far greater. This project is being directed from the very top of Advent, from a source I am still unable to determine. All attempts to uncover its identity have met with failure. It is time to take a more direct approach. Though we may not know the exact nature of this Avatar project, we can still disrupt it. We must root out these hidden facilities with the help of local resistance cells, disrupt our enemy's operations, and in the process, uncover the truth. Locate the source of this Avatar project, and then destroy it. Were the enemy to succeed in their efforts, I am certain it would mean the end for us all. I am confident you will take whatever measures necessary to eliminate this threat, Commander. No. Keďže väčšina vecí, čo sme videli, je vojna vyvolených, tu je tá najväčšia chujovina. Pretože nebola by to hra XCOM, aby ste nemali nejakú možnosť veľkej prehry, že? Takže máme tu projekt Avatar. Keď tento meter dojde až sem, tak máme problém. A musíme to eliminovať. Musíme ničiť tie, napríklad tie zariadenia. Ešte nemáme žiadne zariadenie našťastie, ale môžu sa objavovať po celom svete v týchto oblastiach. Preto musíte čo najrýchlejšie to expandovať a navazovať kontakty. Potom, no, a potom aj cez nejaké tie príbehové misie sa to akože trošku zruší, ale... Ach jaj, protiútok... uvidíme. Dobre ľudia, aby sme to príliš nedržovali. Á, vlastne je, nie, to je veliteľstvo odpadlých kvás. Takéto červené sú aj tie budovy, čo sa budú tvoriť. Takže, dobre. Ďakujem za sledovanie tejto epizódy, už to ukončíme, lebo sme asi za pol hodinou. Príjemné hranie, majte sa!